Zprávy televízie Severka. Mesto Rajec, Komisia pre školstvo, kultúru a šport pri Mestskom zastupiteľstve a Mestské kultúrne stredisko už tradične zorganizovali podujatie Najlepší športovec mesta Rajec za rok 2015. Do hlasovania sa zapojilo 6 športových rajeckých klubov. Najlepším športovcom za rok 2015 sa stal Oliver Kubačák, ktorý si prevzal putovný pohár najlepšieho športovca mesta Rajec. Oliver sa stal už po piatýkrát majstrom Slovenska v krasokorčuľovaní juniorov, žiakov a nádeji pre rok 2016 a zároveň vyhral celkové bodovanie slovenského pohára. Za najlepší športový kolektív prvé miesto obsadil Maratón klub Rajec. Mažoretky Kordovánky sa umiestnili na druhom mieste a na treťom mieste sa umiestnil futbalový klub Rajec. Až 7 ocenení si prevzali mladí športovci za jednotlivé športové kluby a aj v tomto roku boli ocenené najvýraznejšie športové talenty do 15 rokov. Tradične sa oceňovali i najlepší tréneri za rok 2015. Na tohtoročnom slávnostnom vyhlásení boli ocenení aj športovci, ktorí svojou dlhoročnou prácou prispeli k rozvoju športu v meste Rajec. Komisia pre školstvo, kultúru a šport pri Mestskom zastupiteľstve v Rajci za dlhoročnú prácu v kultúre ocenila Ruženu Rybárikovú a za dlhoročnú prácu v školstve ocenili Annu Veselovskú a in memoriam pedagoga Ernesta Papranca. Do ďalších športových úspechov prišiel ocenených povzbudiť niekoľkonásobný majster Slovenska a majster sveta v triatlone Ján Kočiš. Toto je neskutočné. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naladte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.